pomáha si navzájom je veľmi dôležité nielen pre fondy, ako aj fond GSK, ale najmä pre tých, ktorí sú odkázaní na našu pomoc. A tak v roku 2003, presne 21. marca, vznikol fond GSK, veľkej nadnárodnej farmaceutickej spoločnosti, ktorý je zameraný na pomoc. I'm very proud that our company has 5 Nobel Prize winners. Gives you some impression about the added value that we can bring in people's lives. V kalendárnom roku 2008 v rámci tých dvoch víziev bolo prijatých asi 80 projektov, z ktorých v letnej výzve bolo podporené asi 40 a v tejto zimnej 22. Celková suma, ktorá bola rozdelená, je 1,2 milióna a preto výberová komisia zvažovala veľmi seriózne a kvalifikovane, koho uprednostniť a koho možno ponechať do budúcich rokov. Organizácia muskulárnych dystrofikov je občianske združenie. Sme jedinou špecifickou organizáciou ľudí, detí aj dospelých so svalovou dystrofiou na Slovensku. Našimi hlavnými aktivitami je, že poskytujeme kvalitné sociálno-právne poradenstvo. Ďalej vedieme agentúru osobnej asistencie. Organizujeme tábory pre deti, mladých ľudí a dospelých so svalovou dystrofiou. Umožňujeme aj ľuďom s veľmi ťažkým telesným postihnutím na vozíkoch stráviť v podstate leto a prázdniny v prírode. Táto podpora finančná bude, lebo pripravujeme to teda do konca tohto roka, bude použitá na vydanie odbornej publikácie. Jej názov je Zlatý štandard starostlivosti o pacientov so svalovou dystrofiou Duchenne a Becker. Je to vlastne vôbec prvá takáto publikácia, ktorá bude vydaná na Slovensku. Je určená prioritne rodičom detí s svalovou dystrofiou Duchenne.